Teraz sa pozrieme na doplňanie živín a tu možno strávime trošku viac času. Pozrieme sa na doplňanie prebiotík. Tak a väčšina ľudí nemá dostatok vlákniny, dietetickej vlákniny. Hovorí sa, že väčšina ľudí užíva menej ako polovicu dennej potreby týchto látok a títo ľudia majú zvýšené riziko rôznych civilizačných ochorení, medzi nimi aj cukrovky. A toto sa priamo navezuje na zdravie našich čriev a mikrobiomu črevného. A preto, ak viete dosiahnuť takýto správny príjem naozaj tých potravín a vlákniny, jesť veľmi pestrú stravu, celú dúhu farieb, mať na tanieri z ovocia a zeleniny, každodenne, pravidelne, tak je to úžasné. Potom je veľmi dôležité každý deň odpočívať, ako mať fyzickú aktivitu, tak aj odpočívať, pretože tá regenerácia zohráva dôležitú úlohu. Kľúčovou oblasťou pre dodávanie zdravotných doplnkov výživy pre ľudí, ktorí radia pre odborníkov na stravovanie, je vitamín D. Vitamín D tiež by mal znižovať hladinu, sú takéto hypotézy, že znižuje hladinu nástupu diabetu druhého typu a mnohí odborníci pozorovali, že keď majú ľudia dostatočný príjem vitamínu D, tak sa znižuje riziko diabetu. A to dáva zmysel. Každý, kto rozumie chemickým, patologickým indikáciám v rámci zdravia ľudského, naozaj to okamžite pochopí, celú logiku tohto procesu. A vitamín D má dopad na imunologické reakcie tela, na glykemický index, na hormonálne hladiny a okamžite sa zapája do biochemických procesov, aktivizuje niektoré procesy, ktoré sú nevyhnutné. Podieľa sa na profile mikrobiomu v našich črevách, zabezpečuje komunikáciu medzi jednotlivými bunkami. A nie je zriedkavým javom, kedy vidíme tieto súvislosti. Proces komunikácie v rámci biochémie, biológie v našom tele je veľmi jemný, taký krehký, citlivý proces a jeho narušenie vo veľmi malej miere pár komponentov má veľký dopad na celkové zdravie. A chcel by som sa pozrieť na spomína jednu štúdiu z roku 2020. A toto bola skvelá štúdia. Či užívať vitamín D, alebo neužívať vitamín D a z pohľadu prevencie cukrovky. A záver bol, že ak sa zdá, že vitamín D len v malej miere znižuje riziko ochorenia na diabetes, dokonca, keď sa aplikuje na čoraz väčšiu populáciu, ktorej hrozia rizika diabetu, tak je to veľmi dôležité pre zdravie verejnosti ako takej, pre úroveň verejného zdravia. Treba zvážiť, teraz hovoríme o populácii miliónov obyvateľov, na ktorých to má priamy dopad, a tieto milióny ľudí často nevedia, ako na tom sú, že im hrozia tieto riziká. Mnohí ani nevedia, že sú v kategórii preddiabetického štádia, že im hrozí priamo nástup diabetu druhého typu, že je to už len možno veľmi krátka cesta a môžeme robiť takýmto spôsobom prevenciu toho, aby nenastúpila toto. A keď do toho všetkého zapojíme vitamín D, tak je to o mnoho účinnejšie. Vždy, keď diskutujeme o tom, nikdy nezabudnime, že hovoríme o miliónoch ľudí, ktorých sa toto týka. Vitamín D veľmi má veľký výrazný dopad na zdravie ľudí.
na naše kognitívne funkcie, na náš mozog, ak je tu čo i len malá šanca na prevenciu alebo zníženie rizika prepuknutia diabetu. Napríklad poviem to takto. Keď si povieme, čo je to vlastne dobrá strava, tá je rôznorodá, tak aby nám doplnila živiny, rôzne druhy živín, aby sme získali rôzne vitamíny, minerály, rôzne živiny, aby bola dostatočne rôznorodá potrava pre náš mikrobióm črevný, aby telo mohlo užívať rôznorodé širokú škálu, aby dostalo živín. A presne takto fungujú aj veľmi inteligentne vytvorené doplnky výživy, ktoré poskytujú množstvo kľúčových vitamínov a minerálov, ktoré takto dostaneme do tela. A telo môže využiť z nich tú mieru, využiť ich do tej miery, do ktorej ich potrebuje. A telo jednoducho dokáže tú správnu dávku použiť v takej miere, v akej ju potrebuje. Keď sa na tieto komponenty všetky pozrieme, tak vidíme, že prebiotika a vláknina je veľmi dôležitá. Je to kľúčová zložka našej stravy. A ďalej sa to všetko stavia na tom a spustí množstvo procesov, ktoré nadväzujú jeden na druhý v rámci zdravia našich čriev. A takto začína normálne fungovať naše črevo, mikrobióm, začína normálne fungovať náš imunitný systém. A ak si toto ale nebudeme kontrolovať, nevieme v danej chvíli, ako na tom sme, nevieme, ako strácame kontrolu nad glykemickým indexom a toto je riziko, ale my vieme, čo treba robiť, testovať sa a pravidelne robiť, aby sme to mali pod kontrolou, pravidelne robiť testovanie.